začíname výnosovú súťaž motorových píl alebo do 50 cm kubických. To je do 125? A ja som na jakej súťaži teraz? Takže do 125. Súťaž junior, takže ideme od 3. miesta. Amen, tuto je nejaká iná súťaž. Od 3. miesta začíname súťaž do 125 a Michal Barini! Michal Barini, veľmi potlesk! Barini! Barini! Výborné! Musí byť jasné. A teraz druhé miesto. Druhé miesto. Ľuboš Stádloň. Ľuboš Stádloň. To je Hugo, ne? Oni ho tam volajú, že Hugo, tuším, že to je o to. Vidíte, mladíci sa stále neboja. No, a potom máme prvé miesto. To nepozná nikto, povedz prezivku. Toto ja nepoznám, toto ne. Milan Radimák! Hugo, to je Hugo! Hugo! Samozrejme, táto súťaž je možno trošku falšovaná, ale všetko si vedím. Vyhra, nie? Najviac od nohy, najviac motorek, najviac metrov, z rozumu je to horšie, samozrejme. A zagratulujeme, pískame, pískame! Pískame, pískame! Potom kúknem na videu. Fotka! Hotovo! Foto! Užívajte hlavu! Babi, pozývajte na hotel, do Víričky, všade, kde sa len dá. Hugo. Máme kategóriu Open, kategória Open, to je jasné. Všetko, kto čo nechce doma naštartoval, došlo na kategóriu Open. Samozrejme, divánky, všelijaké skútre, aj trysku. Strašné, samozrejme. No, ale vyhlasujeme. Tretie miesto vyhral Jarino Báš! Jarino Báš! Dejte nebojte toho! Jarino Báš! Teraz skladal, potvrdujeme, ne? Teraz skladal, až do večera, potvrdujeme. Gratulujeme, pusta, čo to bolo? Všetko bolo, výborne, to potlesk, potlesk! Druhé miesto, to je, prečekaj, toto je druhé miesto, Radovan Hanič! Potlesk! Jediná motorka v dedinských farbách! Modrožostná, jediná! Oskarov tu samozrejme získala 2000 eur, akože zúčastnil v tých farbách. Teda, no. Je to odkladné, Potlesk Fernáň! A prvé miesto úplného netvora Martin Jurecký, to je ten pekár. Mezický rosty! Všetci pískame! Pískame, búchame, odbijame vodu! Pošli, odtiaľ preč!
máme najdôležitejšiu Iba začiatok. našu kategóriu. Samozrejme, všetci skoro sme sa, teda do našej triu sme sa zúčastnili, pochopiteľne. Takže je nás... Keď pýtaš, koľko je startovné, čo sa čuduje? Naozaj startovné vysoké to, preto málo Monte Carlo nemôže zavodiť každý. Takže, tretie miesto pera kategórii Karol Asperger! Royal Starter, Buggy ho Royal Starter! Buggy bude pyšný! Buggy bude pyšný, Karol! Netrénoval, Karol, netrénoval, neladil, to neviem, ale proste začal závodiť a ide! Tretie miesto, ešte potleč, týmto! Druhé miesto, veľký objav, veľký objav, Dávid Kandráš! Ešte raz je klískale! Dávid, ty sa tešíš, že kvitnečeš? Ja sa čudujem, Vojtko, že ty si zažil vypečeš. Ďakujeme! Nevadí! Tak bolo! Už tie čínske poháre nejsú, čo bývali. A vyhlasujeme prvé miesto a áno, máme tu aj zahraničných pretekárov, samozrejme, prišli zďaleka. Sofia Mafia, Tripon Paskele, Popsiaky je! Sofia Mafia. Spečkáme! Ale už to pomal! Haló! Dávid! Nepočúvate! Všetko je podáčka, ale ja bych vyhlásil cenu úseky pre pána cenu Petra. Dostalo je čo? Moc ti usere. Moc ti usere, preto mi tak trpí váží. Ďakujeme pekne, chvíľu som nič nevidel. Takže, v podstate, ďakujeme vám za účasť a podporu všetkých, ktorí nás došli tlieskať a kývať. Aj čo nám nalievali dole víno, ale to som nechcel spomínať. A proste všetci, čo pozbudzovali. A dúfam, že budeme tu aj budúci rok oveľa v hojnejšom počte. Takže ďakujeme a tešíme sa na vás ďalší rok. A bodka, šetrite! Hito. A čo tvoju kofolu budem musieť si tam Poďte,